V lete tohto roka sa v centre pustili do premeny pôvodnej jedálne. Samotná rekonštrukcia jedálne začala výmenou starých okien za plastové. Postavením novej steny vznikla malá jedáleň, ktorá bude slúžiť deťom počas prázdnin, a viacúčelová sála. Pôvodným zámerom bolo vytvoriť priestor, nový, ďalší, pre tých, ktorí navštevujú centrum, chodia sem relaxovať, oddychovať, športovať. A na to, aby sme mohli naplniť tie ich požiadavky na prenájom priestorov, sme potrebovali vytvoriť nový, ktorý by splňal všetky podmienky, a to sa nám práve týmto priestorom podarilo. Vo viacúčelovej sále opravili poškodené omietky, kompletne prerobili elektroinštaláciu, vymenili obvodovú stenu, svietidlá. Pôvodnú podlahu nahradila plávajúca. Odstránili sa tiež zastarané vykurovacie telesa a nastriekali všetky radiátory. Miestnosť má po celej stene zrkadla a bude slúžiť aj ako tanečná sála, ale i policu na odkladanie športových potrieb. Našim zámerom bolo vytvoriť viacúčelovú miestnosť. Mali by sa v nej stretnúť všetci tí, ktorí radi športujú, relaxujú, ale aj seniori, ktorí tu mávajú občas posedenia, takisto deti základných škôl, pre ktorých my organizujeme okresné kolá vedomostných súťaží. Ďalej by sa tu mali konať celodomové podujatia ako karneval, vianočné trhy a podobne. Miestnosť môže využívať i samospráva na organizovanie rôznych konferencií či diskusí. Celá rekonštrukcia stála 17 000 eur. Zarátané sú v tom samozrejme aj prostriedky od mesta Prievidza, ktoré vyčlenilo do rozpočtu centra peniaze na výmenu okien, a zároveň sú v nich zahrnuté aj financie z nájmov, ktoré vlastne nám poskytujú ľudia, ktorí centrum voľného času navštevujú.